Kontaminácia podzemnej vody v Kysuckom Novom Meste na ulici Kukučinová. Odpoveď kontrolného orgánu Okresný úrad Žilina, odbor starostlivosti o životné prostredie, oddelenie štátnej správy vôd a vybraných zložiek životného prostredia Žilinského kraja zo dňa 10.6.2025. Vznikla pri strojárskej výrobe, a to tak, že neopatrnou manipuláciou a používaním starých nevyhovujúcich nádrží, to je asi tak ako podobne naše nevyhovujúce zastaralé filtre na našej spalovne, pri nakladaní s ropnými látkami a chlorovanými uhľovodíkmi, ktoré sa používali ako odmasťovacie prostriedky, došlo k priebehu rokov k znečisteniu zeminy, pôdneho vzduchu a nakoniec aj podzemnej vody týmito látkami. Hnutelnosť guľkáren. Spomínate si na exkurzie zo základnej školy. Však dostali sme tam ako deti guľky, s ktorými sme potom s radosťou hrali jamky. Tak ja som sa pozrela aj trošku do histórie tejto guľkárne a začneme teda od začiatku. Založenie závodu na výrobu ložísk ZVLKNM, prvý výkop 10. októbra 1948 bol vykonaný samotným podpredsedom Československej republiky Viliamom Širokým. 29.10.1950 bola slávnostne spustená prevádzka za účasti vysokých štátnych politikov, ako aj tisícky obyvateľov mesta a širokého okolia. Jednoradové radiálne guľkové ložisko 6204 bolo vyrobeným prvým ložiskom na Slovensku. Rozbeh výroby umožnila aj veľká technická podpora zo strany Sovietskeho zväzu. V roku 1955 pribudla kaliareň, v roku 1956 nastalo prudké zvýšenie výroby a v roku 1950 nám pribudli učňovské dielne. Spomínate si však? Za 40 rokov výroby ložísk sa v závode vystriedalo 30 000 zamestnancov a vyrobilo 400 miliónov ložísk. Po roku 1990 došlo k masívnemu prepušťaniu a k veľkému poklesu výroby. Guľočkáreň patrila spoločnosti Greenfield ZVLKNM od roku 1975 až 1992. Tento štátny podnik sa pretransformoval v roku 1993 na akciovú spoločnosť. V roku 1994 sa opäť pretransformoval na KLF ZVL, ktorá má veľmi zaujímavú históriu. Vznikla v roku 1993 a každým rokom iba menila stanovy. V roku 2003 bol vyhlásený konkurs a v 2006 bola ukončená konkursná likvidácia a 2010 vymazaná z obchodného registra. Znečistenie bolo zistené v roku 1995. Odtedy 5 rokov, čiže do roku 2000, prebiehali sanačné práce na odstránenie nečisteného životného prostredia. V roku 2003 v čase konkurzu odkúpila túto nehnuteľnosť spoločnosť NN Slovakia Kysucké Nové Mesto so sídlom na ulici Kukučinová. Tá istá ulica, ktorá pokračovala v strojárskej výrobe a súčasne pristúpila k ďalším sanačným opatreniam, aby nedokázalo k ďalšiemu zaťaženiu. Vymenili podlahu, odstránili nádrž na Petropál, sklad chlorovaných uhľovodíkov, nádrž na riedenie kyseliny, odčerpali časť kontaminovanej vody. Táto spoločnosť teda pomohla so sanáciou a tohto dôvodu sa pravdepodobne presťahovali na ulicu Dubská, aby viac nezaťažovali svojou činnosťou poškodenú a kontaminovanú časť Kysuckého Nového Mesta. Tradícia výroby legendárneho kysuckého podniku pokračuje aj dnes, ale už prostredníctvom iných fabrík a spoločností. Napríklad taká Omnia KLF, ktorá tiež sídli na ulici Kukučinová a štátu dlží 622 000 na daniach a slovenskej poisťovni na odvodoch. Kinex Bearings, ktorá pridružila Kinex KLF majetkom 27 miliónov, ale skončila v strate 3/4 milióna a zanikla. Bývala iná
Šláfer, ktorá má takmer 4000 zamestnancov, dostala pokutu 8.6.2025 od Ministerstva životného prostredia, ktorú do dnešného dňa neuhradila, chudák nemajú za čo. Budem sa informovať na základe zákona 211 o slobodnom prístupe k informáciám, za čo bola táto pokuta udelená. Poučenie pre nás: vyhlásenie strategickej investícií v Šuranoch, kde sa nachádza kvalitné množstvo, veľké množstvo pitnej podzemnej vody a množstvo prameňov. Neopatrná manipulácia, únik látok. Nevadí, Slováci? U nás v Kysuckom Novom Meste išlo iba o výrobu guľbočok a ložisk. U vás pôjde o výrobu litídiových batérií. Viete, čo to spraví? Nevadí? Alebo je skutočným zámerom Číny vývoz našej kvalitnej pitnej vody? Ste si istí, Slováci, že voda je nič? Lebo ju máme dosť, tak si ju nevážime? Zatiaľ. Živá voda bude zlatom platená a pre nás bežných nedostupná.